Vy ste spomínali, že ono sa to šíri ako infekcia v tom mozgu. Naozaj, že proste postihuje to ďalšie a ďalšie oblasti mozgu a vlastne takto sa tá Alzheimerova choroba zhoršuje. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Tušili sme, že uplynulý týždeň prinesie množstvo futbalových noviniek, ale že ich intenzita bude až taká výrazná, to prekvapilo aj nás. Sme radi, že ste si vybrali podcast Prvá liga. Vítajte dnes v plnej zostave s Braňom aj Radom. Ahoj. Ahoj, Radko, vítaj naspäť. Ďakujem. Slovan si zahral 16 finále Európskej konferenčnej ligy. Michal Ďuriš sa vrátil do Trnavy, ale najmä Francesco Calcona bude viesť SSC Neapol. To sú správy, ktoré sú veľmi zásadné a veľmi zaujímavé. A najmä tá posledná určite rezonuje celým futbalovým Slovenskom. Ako ste vy prijali túto správu? Hovorilo sa o tom už dávnejšie, ale punc tej reality v podstate je platný od pondelka. Tak je to prekvapenie, tak ako si povedal, že niečo sa šuškalo, alebo že by také niečo niekedy v budúcnosti mohlo byť možné, ale toto je naozaj, teda keď to neberieme teraz zo strany trénera samotného, pre ktorého je to samozrejme nejaká výzva a šanca posunúť svoju kariéru, alebo obohatiť svoju kariéru, ale pre slovenský futbalový zväz a pre slovenskú futbalovú reprezentáciu ako takú je to podľa mňa obrovská komplikácia, pretože jednoducho euro čas letí ako bláznivý a euro sa bude blížiť, jednoducho príprava na euro, samotné euro a popri tom ešte viesť aj Neapol, neviem akým spôsobom, keďže sa nehovorí o tom, lebo ľudia niektorí si myslia, keď som aj volal s nejakými kamarátmi, oni si myslia, že to je jednoducho postavené tak, alebo si mysleli viacerí z nich, že Calcona dovedie svoju misiu eurom do svojho konca, teda na Slovensku tým pádom, dohodne sa a pôjde kade ľahšie, alebo teda tam odkiaľ... Pôjde kade ľahšie? Tam odkiaľ prišiel a pôjde do toho Neapola, ale už ako hlavný tréner, ale že to tak nie je postavené. On by tam v podstate mal ísť hneď. Mal by tam ísť hneď, lebo však Neapol hrá s Barcelonou Ligu majstrov už túto stredu, čiže pozajtra. No a teraz dnes vyšla ešte na svetlo sveta informácia, že Slovenský futbalový zväz s tým súhlasí. Tak ja som naozaj teda som zvedavý, že či by teda on sedel naozaj na dvoch stoličkách a teda trénoval aj Neapol, aj slovenskú reprezentáciu, ale myslím si, že to je teda dosť náročná úloha takéto niečo zvládnuť. To, že on s tým súhlasí, slovenský futbalový zväz, to je síce fajn, ale musia súhlasiť tri strany. Calcona, SFZ a samozrejme v prvom rade SSC Neapol. Tak, čo ja nevidím reálne. Ja hovorím, tak ono to momentálne sa všetko rieši dnes. Máme informácie, vieme nejaké informácie, všetko je v štádiu riešenia a tá vec je veľmi živá. To, čo platilo treba dneska hneď ráno, nahrávame podcast v pondelok na práve poludnie, tak už pred pol hodinou neplatilo a celé sa to vyvíja. Hovorí o toho, čo aj právnici, pretože ja neviem, pracovné právo v Taliansku alebo zmluvy na Slovensku, to je všetko motanica a teraz je to všetko veľmi živé a pravdepodobne dnes ani úplne konečný verdikt nepadne. Ale musíme to samozrejme sledovať a uvidíme, čo z toho nakoniec vylezie. Ja som sám strašne zvedavý. O tých nejakých detailoch a zbytočne sa vôbec o tom baviť, lebo naozaj netušíme nikto. Oni majú tie rokovania medzi sebou. Ty si povedal, že či s tým bude Neapol súhlasiť, tak podľa všetkého asi sa museli s Calconom o tom porozprávať a nepredpokladám, že Calcona nebude chcieť viesť tým na Eure zase Slovákov. To som si nevýšal. Calcona má zmluvu s Neapolom podľa teda tých predbežných správ len do konca aktuálnej sezóny. No však, majú aj so Slovenským futbalovým zväzom, čiže majú? Tam sa... Má? Dokonca... Áno, má. Do Eura ho má. Pokiaľ viem, má návrh zmluvy, ale nie som si nie, istý, nie, nie, má podpísanú on má zmluvu do roku 2023 s tým, že ak sa postupí na Euro, automaticky sa predlžuje po euro. On má tu... Tak to sa vyjadril aj prezident Kováčik. A potom bolo v riešení, že či ostane aj po euro, alebo... Teda... A to sa riešila nová zmluva. Nová zmluva sa riešila až od eura, od júla, alebo od ďalšej sezóny. Preto sa pýtam, lebo som sa viackrát bavil aj teda so zväzovými funkcionármi, že má návrh novej zmluvy. Keď poviem, že určite, tak samozrejme neviem, lebo nevidím, ale samotný prezident Kováčik sa takto vyjadril, že mal zmluvu do roku 2023 s tým, že ak sa
postupí na Euro, automaticky sa predlžuje do skončenia Európskeho šampionátu. Čiže tak by to malo byť a takto podľa všetkého platí. Ja sa na to pozerám skôr takouto optikou, že ono je to nakoniec pekné vyznamenanie pre slovenskú reprezentáciu, pre slovenský futbal, lebo vybrali si nášho trénera, takýto slávny veľkoklub. Keď sa na to takto trošku pozrieš fanušikovsky, tak si tak povieš, však to je super. Však robíme dobrú robotu, teda hlavne teda tréner Kalcuna a jeho realizačný tím. Máme skvelých hráčov. Hovorím, je to vyznamenanie svojím spôsobom. Podľa mňa zo slovenskej reprezentácie ísť trénovať SSC Neapol je stupeň vyššie. No tak nakoniec Kalcuna, tréner Kalcuna, aj teda v spolupráci s Marekom Hamšíkom určite, urobil pred tým časom, keď prišiel ku kormidlu slovenskej reprezentácie a zväz to teda s tým súhlasil, fantastický krok zo svojho pohľadu, keď to zoberieme. Zoberte si, že on bol uznávaný asistent, ale viete, ako to je, však či ste hlavná hviezda, alebo hlavný tréner, alebo asistent, to je rozdiel. Mnohí asistenti to nedokázali prejsť na pozíciu hlavného trénera. A on prišiel sem ako hlavný tréner a zatiaľ teda až na ten kostrbatý začiatok, ktorý je už ale dávno, dávno zabudnutý, mu všetko vychádza. On postúpil so Slovakmi na Euro, je tam. Áno. On svojím spôsobom nemal čo stratiť, keď sa na to tak pozrieme, ale robota je urobená. Slovensko je tretíkrát po sebe na Eure, zariadil to, alebo teda odkormidloval to tam Francesco Calcona a dnes je v pozícii, že je tréner účastníka Eura, ale zároveň môže byť aj tréner klubu, ktorý je ešte stále uradujúcim talianským majstrom. Aj. A môže debutovať proti FC Barcelona. V Lige majstrov proti FC Barcelona, ktorému to tiež teda zrovna momentálne nejako príliš nejde a môže cez tú Barcelonu pokojne postúpiť. Ako pre ňo by to bol určite dream job, jednoducho. Si fanúšikom a celý život si spojený s tým Neapolom a zrazu dostaneš takúto možnosť. A ty už keď raz budeš trénerom Neapola, tak už nepôjdeš hornú dolnú trénovať s prepačením. Áno, ty už z tejto adresy Neapol ako tréner máš už dvere otvorené všade. Chcel som sa skôr pozrieť na to ešte tou optikou, že hovorím, je to vlastne svojím spôsobom ako keby takéto krajšie nahliadnutie je, že je to pre nás vyznamenanie pre slovenský futbal. Hovorím, je to posun niekam a pre Francesca Calcona je to podľa mňa šanca, akú dostaneš raz za život a niekedy ani neveríš, že niekedy takáto šanca sa ti náskytne. Na druhú stranu, ak sa na to pozrieš reálne, trénovať reprezentáciu a trénovať klub a trénovať reprezentáciu, presne som chcel povedať, chystajúcu sa na Euro. Čo máš s tým spojené teraz tie posledné 2-3 mesiace, to je neskutočné množstvo sledovania materiálov, prípravy, výberu hráčov a popri tom máš zachraňovať jeden veľký veľkoklub, ktorý je momentálne v kríze. Neviem si to predstaviť. Ak by som sa opýtal 10 odborníkov, určite, tak 11 z nich mi povie, že to je blbosť, aby to išlo robiť. Ono sa nevieš venovať obidvom týmto vetvám na plno. Ja to preto hovorím, že nikto príčetný a nikto z trénerov, neverím tomu, že by sa našiel jediný tréner, ktorý by mi povedal, že je to dobré rozhodnutie, že je to správne rozhodnutie. V čase vrcholiacej klubovej sezóny a v čase vrcholiacej prípravy na európsky šampionát. Ako chápem, aj jedno, aj druhé, je to obrovské lákadlo, ale podľa všetkého asi by si mal vybrať. Na druhej strane ešte jednu vec poviem. Ak teda píšu aj hovoria, že mal by tam ísť s ním aj Marek Hamšík, ktorý by tam tiež, ktorý je na začiatku svojej trenerskej kariéry, trénuje vo svojom týme Jupi Podlavice chlapcov, áno. A keby išiel do Neapola a štart ako asistent v Neapole trenerskej kariéry, tak alebo aj hociaký funkcionár, to sa nevie, alebo ja neviem, či on neviem, či má už neviem, ako to má tiež, hovorí sa o licenciu. Toto neviem, ale v každom prípade je spájaný samozrejme aj on s tým tam, takže to a tiež otázka na akú funkciu, pozíciu. Jasné, čiže už iba jeho prítomnosť v tej kabíne, však oni si ho veľká časť, alebo teda určite ešte tá časť hráčov si ho pamätá, ale hlavne všetci tréneri a ten celý realizačný tým, taký ten stav okolo toho týmu, však teda to sa to tam až tak nemenilo. Čiže Marek by bol aj pre fanúšikov, by bola taká nádej. Možno, že väčšia ako samotný Calcona. Ej, že sa tam niečo ide zlepšiť a niečo sa tam ide meniť. Ja sa im nečudujem, je to obrovské lákadlo, ale či sa dá zvládnuť dokopy so slovenskou reprezentáciou, jeden na to doplatí. A ja mám obavu, že ak tak to budeme my. Veľmi dlho už je ten status, že jednoducho tréner nesedí na dvoch stoličkách. V minulosti sa to dialo, ale aj to sa dialo možno, že ten tréner nepracoval až v takom klube, ako je SSC Neapol, lebo zoberte si, oni hrajú ligu, kde
z toho 9. miesta, určite chcú ísť vyššie, idú hrať Ligu majstrov s Barcelonou a teraz už sme to tu hovorili, prípravné zápasy slovenskej reprezentácie plus výber tých 23 hráčov, čo bude nesmierne komplikované z toho širokého portfólia, ktoré si tréner Calzona naštudoval a vyskúšal počas svojho pôsobenia pri reprezentácii, vybrať tých vhodných 23, čiže to podľa mňa ani ten jeden človek na to nemôže mať kapacitu. To je môj názor. A ten mi asi nikto nezapriek. Ja poviem, že možno budeme múdrejší už zajtra. Samozrejme, ten podcast nahrávame v pondelok, no možno už v utorok do obeda vidieť niečo, čo nám dá odpoveď. Ale hovorím, ak to bude aj, ako hovorí Rado, tak jednoducho, keď to jednoducho podľa mňa nejde. Alebo teda plnohodnotne to nejde. Tak, ja si myslím, že by to bola čistá psychiatria. To je normálne na diagnózu následne. Potom, keď skončíš, tak ťa takto vypne, vypluje a dovidenia. V podstate všetky informácie, ktoré o tejto udalosti máme len vďaka talianským médiám. Konkrétne Matteo Moreto priniesol tieto správy. Zjavne má veľmi dobrý kontakt priamo do kuchyne Neapola. Slovenský futbalový zväz zatiaľ oficiálne mlčí. Takisto sme pozerali stránky Neapola. Tam zatiaľ nejaká oficiálna správa nie. Braňo, znova, ale musím potvrdiť, čo ty hovoríš, že už o 10 minút môže byť všetko inak. Ale podľa mňa aj ten zväz ostal trošku v šoku, že možno si to ani prezident Jan Kováčik a možno ani ostatní kompetentní ľudia takto nepredstavovali, že by to mohlo nabrať až takýto rýchly spád. Teraz si predstav čisto akože teoreticky, áno, teraz si predstav, že by teda išiel iba do Neapola a kormidlo slovenskej reprezentácie by zanechal. Sme pred eurom, nemáme trénera. Čo teraz? Vieš, to je obrovský ťažká situácia. Ak by to bolo takto, že by povedal treba on sám, že prepáčte, ale ja sa chcem sústrediť na Neapol. A ďakujem vám za tú, že ste mi dali tú šancu, ale ja naozaj idem trénovať len Neapol. Dobre, tak zase také jednoduché to nie je. Jasné, ja viem, že nie. Neviem si to vôbec predstaviť, ale tiež si, nie som si celkom istý, ja nemyslím si, asi tam nejaké tie priebežné, takto vraveli sme a spomínali sme, že už sa o tom šuškalo dlhšie, už minimálne, to je niekoľko dní až týždňov, už sa spomínal tréner Calzona, dokonca sa spomínal v závere minulého roka, niekedy v novembri, alebo kedy sám sa vyjadril k tomu, že ho to možno že trošku aj vyrušuje, že poteší ho samozrejme takáto správa a záujem prípadný, ale že ho to vyrušuje od práce pri slovenskej reprezentácii, podľa všetkého vedel, že to nie je úplne celkom reálne. Teraz už asi tušil, že sa niečo chystá, tak predpokladám, že s prezidentom Kováčikom asi o tom hovorili spolu aj s Marekom Hamšíkom, že možno, že to až také prekvapenie pre nich, to by ma akože veľmi prekvapilo, teda, že by to ako na šupu, že by to na šupu akože prišiel. Bol by si prekvapený z prekvapenia. Prekvapenie na druhu, jasné. Takže nemyslím si, že to úplne takto prebehlo, takže asi na zväze niečo už tušili, vedia a nejako sa asi zariadujú. Môj čisto tip teraz, hej, budem. Buď by mu tréner, prezident Kováčik povedal zabudni a bolo by vyriešené. Lebo máš zmluvu a dovidenia. Mohol by to aj tak urobiť. Mohol. Proste zmluva je platná. Nemohol by nikde ísť, porušil by nariadenia stanovy UEFA. Čiže asi musel o tom vedieť a asi je to s jeho súhlasom tým pádom. Ale vravím však, je to v poriadku, je to pre neho sen a nečudujme sa tomu. Je to vyslovene ten krok vpred a ten stupienok vyššie, takže nielen pre fanúšikov slovenskej futbalovej reprezentácie, ale aj pre ten zväz je to obrovská reklama. Skutočne, akože keby tam... Reklama to je, ale keby naozaj odišiel a neostal, tak je to aj veľká komplikácia. Je to komplikácia, ale veľakrát sme sa stretli s tým, že vyslovene pred eurom niekoľko dní, niekoľko týždňov odvolali trénera reprezentácie, najali tam iného, majstrovstva sveta vo futbale... Aj počas šampionátu aj sa menili tréneri. Ktorý vidí Real Madrid. Semifinalista Maroko pred šampionátom dalo nového trénera, ten tam dal absolútne nový impuls, zafungovalo to. Španieli tak odvolili, keď sa dozvedeli, že bude trénerom Realu Madrid, tak išiel odkormidla. Takže nie je to vyslovene, že nie je to anomália, príjemné, ale nie je to nič príjemné, samozrejme. No nič príjemné sa nestalo ani Slovanu v Gráci. Bol si tam, tak daj nejaké veci. Tam sa tiež nič príjemné Slovanu nestalo, čo ma veľmi mrzelo, pravdu povediac. Ale bavili sme sa o tom pred týždňom, že Žilina nenastavila zrkadlo Slovanu. Mladá, oslabená Žilina na štarte jari pod Dubňom dostala štvorku a nenastavila Slovanu zrkadlo. Slovan išiel do Grácu a presne pri tom vedel, čo ho tam čaká.
Na predzápasovej tlačovke to jasne odznelo aj z úst trénera Weissa, aj z úst Jaromíra Zmrhala. Jednoducho, jeden fyzicky pripravený tím, behavý, mladý, súbojový, vedeli, že pokiaľ sa vyrovnajú im v týchto atribútoch, tak a oni prejavia svoju skúsenosť, tak by to mohlo nejakým spôsobom výjsť. Štart do zápasu katastrofálny, jednoducho gól po 3,5 minútach, Slovan prehrával, vlastne Borianov náhradník, mladý brankár Trnovský si nestal na loptu, až prehrávali 0-1, ale chvála pánu Bohu, našťastie sa to vtedy tak zdalo, že gól Rodrigueša po prihrávke Zmrhala bude tým záchranným lasom, ktoré si Slovan hodil a mohlo by to byť v poriadku. O prvý polčas... Čiže potom to aj tak vyzeralo. Tak to aj vyzeralo. Však Zmrhalov, Halvolej... Kucka tam mal. Kucka. No a treba aj nájazd Davida Strelca. Ja si myslím, že pokiaľ by z tej akcie padol gól, či už priamo by ho dal Strelec... Škoda, že mu odskočil puk. Škoda, že mu odskočil puk, presne tak, že ak by dal gól on... Alebo ešte ako z toho vybrdol toho spätnou prihrávkou na Rodrigueša, ktorému to vykopli z predbrankovej čiary, aby to skončilo v sieti, tak by išiel opäť do akcie systém VAR a myslím si, že by nebolo offside v takom prípade. Čiže ten prvý polčas mal Slovan šance a ak by sa dostal treba z dovedenia, tak to asi mohlo vyzerať inak. Pre mňa bolo trochu nepochopiteľné, alebo dosť nepochopiteľné, že Slovan vyliezol do druhého polčasu po prestávke, či tam ešte nemal ani dôvod byť unavený, ani nejakým spôsobom uštvaný tým oveľa mladším súperom. A tam boli okamžite ich cvakli, ten šturm. Okamžite ich cvakli, tam bola prvá čistá šanca, ďalšia šanca, až to vyvrcholilo alebo vyústilo do situácie, keď jednoducho Tigran Barsega netušil o superovi za svojím chrbtom, zbytočne čakal, nešiel proti lopte a aj keď to vyzeralo, že ten Rakúšan alebo ten hráč rakúskeho týmu ide šlapákom do tej lopty, jednoducho on tak bol tam skôr a to rozhodlo. Bol tam skôr, on ho štrajchol, jedenástka a tam sa to začalo celé kaziť. Začalo sa to celé kaziť. No a potom, čo sa dialo, tak je to istým spôsobom smutné. No, tréner Weiss poslal na ihrisko svojho syna, Vlada Weissa, ktorý za normálnych okolností, keď je zdravý samozrejme a v poriadku, by hral v základe. Takýmto spôsobom za stavu 1-3 chcel ešte niečo urobiť s tým výsledkom, povedzme. My sme si mysleli, keď teda Vlado nastúpil v Žiline, že je teda už vyliečený. Jeho otec prezradil, že on jednoducho má s tou achilovkou dlhodobé problémy, že hrá pod liekmi, že hrá pod injekciami. Napriek tomu ho na to ihrisko poslal, lebo Vlado chcel pomôcť, lenže viete, ako to je, keď moc chceš a keď si není v pohode a keď si není zdravý a keď naozaj, lebo šprchlový šport, keď ideš nedoliečený. A táto kombinácia celej tejto možno frustrácie a plus to, čo sa stalo tesne predtým, nepresná prihrávka, neporozumenie so spoluhráčom, prehraný osobný súboj plece na plece, keď ho ten protihráč proste jednoducho odstavil od lopty, tak to v tom Vladovi asi vybuchlo a asi určite teraz nie je v dobrej psychickej pohode, to je vidno, tak jednoducho to je tak. No a praskli mu kachle, buchli mu kachle a jednoducho ten zákrok, ktorý spravil, bol podľa mňa okamžite na červenú kartu, to ten VAR v podstate, on si to pozrel ten rozhodca alebo a do sekundy bol rozhodnutý, že to tu cez žlté je červená. No a potom samozrejme, keď sa už niečo začne kaziť, tak sa to potom kazí definitívne, tak tú presilovku ešte Šturm v 10. minúte využil na gól na 4-1 a Slovan je pred odvetou vo veľmi ťažkej situácii. Mne to pripomínalo trochu aj ten ešte zákrok šialený, ten skrat toho Lovata, ktorý, keď sme sa to vtedy o tom bavili, ja som vtedy spomínal, že keď niekoho teda už šmiknú, tak to urobím poriadne a dôkladne, ale nie, že niekoho okopávam a ešte mu ani neublížim, lebo ten chlapec ešte mu aj odišiel a napriek tomu dostal červenú kartu. A tu mi to prišlo také podobné v niečom, že on ho už predtým tam naznačil a proste chcel ho faulovať. Vyslovene no, ho chcel faulovať. Áno, ale odzadu. Ale no hovorím ešte, ale že už predtým tam bolo vidieť náznak. Ale potom, čo urobil tú kosu, tak to som si povedal, akože, že tak keď mi nevyšla prvá, tak tá druhá mi už určite musí vysť, lebo tam to okolo lopty ani nešlo. No našťastie ho nezranil, lebo myslím, že keby ho zranil, tak by to aj samotného Vlada Weissa veľmi ako jedného jasné, futbalistu a normálneho chalana istým spôsobom futbalistu... Zraniť a ublížiť nechceš nikdy nikomu. Asi keby si zlomil protihráčovú nohu, tak... Ale trafiť ho chcel, akože to, jasné, to tam jednoznačne nešiel, preto hovorím, videl, že nejde po... Preto hovorím, že chvála Bohu, že ho nezranil, lebo určite by... Teraz ho mrzí to, že sa takto vyfarbil, to je jedna vec, bolo po zápase. Že oslabil svoj tým, ktorý dostal ešte gól a v podstate pred odvetou má minimálne šance postúpiť. A takto keby ho ešte aj zranil nejako vážnejšie, tak by ho to určite veľmi škrelo a jeho svedomie by dostalo teda zabrať, že takýto skrat jeho si vyžiadal ublíženie niekomu inému. Čiže si myslím, že
Určite to má teraz ťažké. A nemá to ťažké iba on, má to ťažké aj jeho otec, ktorý je na lavičke jednoducho a každý, kto má dieťa, syna, dcéru alebo čo, vie, že jednoducho v takéto situácii, keď sa otec ocitne, no, tak určite to nie je príjemné. No, musí to byť ťažké. Najväčšou devízou Slovana mali byť skúsenosti, odznelo to veľakrát, ale práve aj tento zákrok bol taký neskúsený, by som povedal, v tom zmysle, že jednoducho za mňa hráč typu Vladimír Vajs mladší musí si to v tej hlave nejak tak dať do poriadku, že čo môže spôsobiť takýmto zákrokom. Keby to spravil mladý 20-ročný chlapec, OK, mávneme nad tým rukou, ale Vlado je jeden obrovský líder, ikona Slovana Bratislava a prišlo mi to neskúsené od neho. No, skúsenosti sú fantastická vec, ale ak máš na ihrisku príliš veľa skúsených hráčov, tak ti potom chýba rýchlosť a drávosť. Lebo tí hráči to už tam proste nenájdu. A toto, na toto aj Slovan trochu už dopláca a už sa to ukazuje aj v tej Európe. Už sme na to hovorili, poukazovali niekoľkokrát. Proste tá Európa sa niekam posúva ďalej. A jasné, že tam majú byť hráči, ale nie až toľko. Musíš tam mať aj proste z mladších, dravejších, ktorí stíhajú tým súperom, tie rýchlostné parametre nepustia. Jasne, tam sa aj hovorí, myslím, že Slovan má najvyšší vekový priemer. 28 rokov. No a jednoducho, naozaj. No, tak to neoklámeš proste. To neoklámeš, tak to jednoducho funguje, to vrcholový šport a keď ty máš na ihrisku, vymyslím si, 36, 37 ročných hráčov, potom 34 ročného, 31 a súper má 22, 21, 23, 25, 27, no, tak to jednoducho neoklámeš. No. To by museli byť potom tí mladí dreváci, ale tak prečo by mali byť, keď sú druhí v rakúskej lige a dostali sa až sem. Slovan si čiastočne napravil chuť ligovým víťazstvom nad Zlatými Moravcami. Bodaj by si nenapravil. No, ja sa na neho nehnevá, ale tak ako to... Čiže to mal úplne ideálnu možnosť Slovan sa ako tak, akože, aby sa ešte nezamotal viac do nejakých problémov. Toto mal ideálnu možnosť, ako sa relatívne akože takýmto spôsobom bezbolestne oklepať v lige, lebo to ozaj. No, tak to, čo ti mám to povedať? Tam... Mohli ešte aj zadreť. V každom prípade o Rodriguešovi sme sa tu bavili v podstate odkedy je v Slovane, tak je to téma našich podcastov. No a ten teda vstúpil do toho Belaseho účinkovania veľmi produktívne. Dáva góly v troch zápasoch, 4 góly, ak sa nemýlim. Áno, nemýliš sa. 3 v lige a jeden teda v Gráci. Stále ale platí to, že už som to spomínal, že ukáže sa ten charakter až tedy, keď sa nebude dariť. Teraz sa darí, teraz je to je na eufórii. Jemu sa darí, je na eufórii a je to super. Však ty potrebuješ mať útočníka, ktorému ide a ktorý má perfektne nastavenú hlavu a ktorého to baví a ktorý sa teší a vidí, že ho majú fanúšikovia radi a toto všetko platí. Taký bol Krstovič v Dunajskej strede, však vždy sme hovorili, a Slovan potrebuje mať takéto kladivo a hlavne kladivo vo forme. A tento vyzerá ešte silný, vyzerá technicky. Tento nemáš také kladivo, lebo hovorím, na lopti je perfektný. Ale na ten spôsob, jasné, akože, aby si vedel tú loptu aj zakryť, aby si ju vedel aj zrýchliť, hovorím, vyzerá veľmi zaujímavo, ale ak aj jemu vybuchnú sáze, tak už tam bude príliš, už tam bude príliš veľa tých hráčov. Kto prvý bežal po tom Vladovom zákroku, keď sa ten vyskočil ako ranená strana, ten faulovaný a išli tam do Vlada skákať, tak kto tam prvý ako zoropomstiteľ pribehol? No, tu na Pánko z Luxemburska sa dovalil hneď ako veľká voda, čiže asi tiež má krátku zápalnú šnúru a má málo trestných oznámení na seba. No, takže... Neviem, uvidím, nech sa mu darí, potrebuješ futbalistov. Futbalovo, to musí každého futbalového fanúšika alebo baviť to, čo predvádza zatiaľ, lebo naozaj verí si, na lopte je silný, ťažko stráca loptu, má aj veci, že vie prihrať, tu nazmrhala tú spätnú, to bol, čo keby dal zmrhal z toho gól, to bola tiež výborná akcia, keď si zakryl loptu, pretlačil sa. Ale včera tie zakončenia, výber miesta, presne. Ako je, úplne jednoducho, pri tom presne namierané, zatiaľ musím povedať, ale tá previerka sa ukáže až v tých ďalších asi zápasoch a hlavne v tých ťažších zápasoch v zmysle, keď sa bude bojovať o titul. Uvidíme, či sa bude bojovať o titul, ale tie zápasy práve s Dunajskou, so Žilinou, ďalšie, Horná Šestka, Trnava. Tam, keď to bude, keď budú nervy a... Ja viem, ale práve, že... zásta, že nervy ani moc nebudú. Ja som teraz zvedavý na štvrtok. Určite som zvedavý na štvrtok ako celé futbolové Slovensko, lebo som zvedavý, no je to 1-4 v polčase, malo by byť plné tehelné pole, je to 1-4. Vo futbale je možné všetko, samozrejme, chcem tu byť nejaký Rojko naivný, že teraz Slovan príde, zhltne ich a vybavené, ale som zvedavý, že či sa teda dokáže Slovan aspoň takým spôsobom s tým popasovať, že im ukáže, že vyhrá trebárs. Aj keď 2-1 nepostupí, ale že vyhrá. Áno, na to som zvedavý. Ale vidíš, dve jarné kola ligy sú za nami a Slovan zo zápasu má 6 bodov. A skóre 8-1. No, a skóre 8-1. A všetci tí za ním zakopávajú. Žilina má zo 6 bodov 1,
Trnava koľko? No, Trnava... Tri. Trnava v každom prípade, ak by vyhrala, tak by bola už tiež v tej šestke, lenže doma s Dunajskou Stredou prehrala 1-2 a tam to bude ešte sakramentsky zaujímavé, pretože Dunajská sa v podstate dotiahla tesne za tú Trnavu a sú tam ďalšie týmy, ktoré bojujú o tú hornú časť. No a keď sa len pozrieme, s kým bude hrať Trnava nasledujúce zápasy, tak čakajú Banská Bystrica, to znamená priamy súboj o šestku, no a Slovan Bratislava na tehlnom poli. Mm-hmm. Takže Spartak to bude mať veľmi komplikované. A takisto treba z Dunajská Streda hra so Žilinou a s Podbrezovou. To sú ďalšie súboje priamo o tú šestku. Takže nasledujúce dve kola budú veľmi interesantné. Trenčín, Slovan Bratislava, Skalica, takže máme sa na čo tešiť. Ako a bude to zaujímavé. Bude podľa mňa, však to sme chceli a ten systém tej súťaže je tak nastavený, aby sa bolo na čo pozerať. Všetko beriem, akorže Slovan má 51 bodov už. No. Slovan odskočil, ale tak dobre, čo to nie je jeho chyba. Však nie je to jeho chyba, len aký je tam rozdiel? Hej, 12 bodov. No, 12 bodov už teraz, no. Len hovorím, že je ešte sila sledovať tých dvoch na konci. No tak tí asi urobia absolútne totálny, neprekonateľný rekord, tí dvaja spravia. Že ešte stále, aby nemali na konci Michalovce, víťazstvo. Zlaté Moravce, tak to je fakt niečo nevídané. A o tomto, najmä teda Košičania z toho majú radosť, ktorí tiež nehrajú ideálnu sezónu, ale v podstate bez toho, aby preukázali nejaké veľké umenie, tak sa na 99% zachránia. Ja na toto poviem iba jednu vec, keď som si pozeral tie súpisky a tie posilňovanie tých kádrov a zase sa bavíme iba o množstve zahraničných hráčov, niekto mi bude protirečiť, že tu nie je na slovenskom trhu proste z čoho vyberať, že tu nie sú kvalitní, ale Kristušat, použil by som iné slušné slovo, ako keď už mám prehrávať a vypadnúť, už môžem aj so Slovákmi. Prosím vás, akože to naozaj to musíme naozaj mať, hľadať po všelijakých, koho mi ponúknú, toho si vezmem, vyskúšam, pokus omyl, do nemoty, lebo ak mám takto hrať, ak to má fungovať, to naozaj môžem aj s mladými Slovákmi. A ja toto neviem, ja toto nepochopím. Ja v tom nemám svoje peniaze, samozrejme. Mne sa o tom dobre kritizuje. Majú tam dosť legionárov, tí poslední dvaja, a toto je výsledok. 4 body a 6 bodov, myslím, zisk. Hej. Vrátil by som sa ešte k zápasu Trnava-Dunajská Streda. V podstate Trnava došla tesne pred zápasom o Zelkoviča, ktorý sa zranil, nahradil ho Procházka. Po dlhšom čase nebol v základnej zostave Ofori. Tréner Gašparík tam urobil viacero zmien, čo bolo obrovským plusom. Bol návrat Michala Ďuriša po jednom tréningu v podstate v základnej zostave a mohol byť hrdinom zápasu. Dal gól vyrovnávajúci na 1-1 v 81. minúte, lenže milimetrový rozdiel VAR odhalil, čiže gól neplatil. No a 3 minúty alebo 5 minút na to Trnava inkasovala rozhodujúci gól, takže v podstate dosť smolný príbeh pre Trnavu a smolný aj príchod Ďuričina, ktorý prišiel ako ofenzívna istota alebo ofenzívny túz ESO, lenže tým, že má zápal srdcového svalu a je v Trnave len na hosťovaní, pravdepodobne si už za Spartak nezahrá. Je tam Poznar, ktorý má skúsenosti so Spartakom spred 10 rokov a teraz teda Michal... Pred 100 rokov. Je tam teda ten Michal Ďuriš, ale tá Trnava to bude mať veľmi, veľmi ťažké. Už si videl, keď ukazoval tú mierku milimeter. Tak čo od neho potom čakáš, keď toto je milimeter? Ale je v poriadku. Trnava na druhú stranu sa posilnila a zase iba toto, potom to túžime a keď je to ešte k tomu najvyššie Slovák a Mišo Ďuriš sem patrí a chce tam hrať a srdcom proste do toho tímu zapadol, tak za toto budeme iba radi. Trnava sa ukázala v dobrom svetle, bolo mi jej ľúto, ale Dunajská si to uhrala veľmi, veľmi solidne. Bol to podľa mňa, dobre sa na to pozeralo, na ten futbal, a mám rád takéto vybičované a vyšperkované zápasy. Mohlo sa to lámať na obidve strany, šance tam boli. Veľmi, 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 veľmi som si to užil, ten futbal, musím povedať. A naozaj tá čerešnička bol ten Mikovičov gól, ktorý síce už neriešil, ale trafil pre Trnavu, ale ako jemu sádla, ten falš trafil do toho rohu, ako to za mňa gól roka, tisícročia, ako ešte u neho, ktorý dáva tie góly, neviem, či... No nie je často, no. Spočítaš, ale neskutočne nádherné, trafené a klobúk dolu pred ním. Ale som rád, že je ten Mišo Ďuriš naspäť a je to super, lebo vidíš, že jaká to zafungovalo to tentokrát. On mal fantastické veci, aj v tom zápase mal tam tie hlavičky, to tesne lízalo všetko. Ale aj na tom Cyper dal nejaké 3 góly, myslím, za ten krátky čas. 24 rok dal 3 góly, 2 v predchádzajúcom kole. No, 2 v predošlom kole a jednoducho
cítil to tak, že by rád teda ostal v tej Trnave, kde asi jednoducho to všetko sa mu tam zapáčilo a funguje to tam, tak je náspäť. A je to dobre pre Slovenskú ligu, je to len a len dobre. Z Dunajsko-stredského tábora vyšla taká informácia, že tréner Adrián Gula tam urobil veľký kus práce, že si to veľmi vážia, ale že už do budúcnosti nechcú dávať až také veľké kompetencie trénerovi, aké práve dostal Adrián Gula. Vedenie klubu narážalo na to, že si tam dotiahol veľa svojich hráčov na čele s Káčerom a že v podstate, keď došiel nový tréner, tak až takým nejakým výrazným spôsobom títo hráči mu nepasujú do tej koncepcie. Takže uvidíme aj Dunajská Streda, akým smerom sa tomuto, bude... Tomuto moc nerozumiem, ako to bolo povedané, alebo ako to vlastne mysleli, lebo tréner, kto si má vyberať tých hráčov? Však teda v prvom rade tréner. Samozrejme, že tam má byť nejaká koordinácia so športovým riaditeľom, ale v prvom rade si vyberá tréner tých hráčov. A keď mali otázka je, či on nedostal absolútne voľnú ruku. Nevieme. Dobre, ale myslím si, že si počítali s tým, že Gulu tam chcú mať na 2, 3, 4, 5 rokov. Hej, na dlhodobé obdobie. Tak potom je logické, si budoval ten tým na celé to obdobie, že s tým bude chcieť pracovať. To, že to nevyšlo, tak ako si to predstavovali a tak ako asi mysleli v Dunajskej Strede, však to je futbal, však to sa tak stáva, to sa deje. Teraz akože, kto bude skladať tým, zase opäť iba športový riaditeľ, to trošku nešťastné vyjadrenia podľa mňa. Poďme do zahraničia, lebo veľa Slovákov bolo v akcii. Mňa osobne potešil asi najviac Lukáš Haraslin, ktorý sa po zranení už predstavil proti Galatasaraju v poharovom zápase, kde nastúpil v 65. minúte. No a v lige proti Libercu dal gól za Spartu, takže starý dobrý Šulo je späť. A zdá sa, že to zranenie, ktorým prechádzal počas prípravnej etapy Sparty na jarnú časť, takže je už za ním. Opäť dostal vynikajúcu príhrávku, ale všetci vedeli podľa mňa v tej chvíli, že to je jeho parketa a kam bude strieľať, ako to bude vyzerať. Ešte tam ju stihol tečovať. Áno, ona bola jemne... On to teraz neprehádzoval na pravú nohu, to ako je, to robí. To je v poriadku, ale bola to táto miesto, tá parketa a je tam ten predpoklad, keď je naučený na tú zadnú žrtu posielať, že tam tá lopta pôjde, hovorím, ešte aj ten obránca mu do toho skočil. Zrýchlil tú loptu a tým pádom brankár nemal šancu. Ale to je to, čo hovorím, že keď má hráč sebavedomie, keď je útočník proste v laufe, keď si verí, tak dá gól presne aj z tohoto. Hlavne je super, že potom zranení, že naskočil tam, kde to prestalo, že naskočil na ten svoj úspešný vlak tejto sezóny a že dal ten gól a verím, že ich bude dávať za Spartu ďalej a ďalej, aby na Eure bol platný, ako trebárske, dal dva góly v zápase rozhodujúcom proti Islandu v kvalifikácii. Gól dal aj Luboš Šatka za Samsung Sport, ten remizoval 1-1. Prvý gól, ak sa nemýlim. Veľmi ťažký duel majú za sebou Suslov s Dudom. Verona remizovala s Juventusom 2-2, čo teda je pre Veronu veľmi cenný bod. A teda naši reprezentanti si zahrali aj proti takémuto týmu. Leo Saver bol 6 minút na ihrisku v drese Feyenoordu a už asistoval pri rozhodujúcom góle. No to je zaujímavé, to ma veľmi zaujalo, pretože Feyenoord hral s Valvikom, druhý Feyenoord predposledným. Mal byť jasný favorit, mal to byť asi Világoš. Vylúčeného. O 35. minúty bol vonku brankár, ktorý vybehol za 16-ku a trafilo ho to do ruky, tak dostal červenú. No a ten Feyenoord nie a nedať gól. V 78. minúte potom išiel Leo Sauer na ihrisko a zaujímavé bolo, že v 84. minúte vybojoval David Hansko rohový kop, schytil tú loptu za, teda už za brankovou čiarou, hodil ju Leovi, 18-ročnému chlapcovi, ktorý zahrával rohový kop, 18-ročný chalan. No Leo to posadil na hlavu spoluhráčovi a bol to jediný víťazný gol zápasu a Feyenoord získal povinné 3 body. Čiže super. Super výkon podal aj Denis Vavro v Lige majstrov. Kodaň nastúpila proti Manchesteru City, obhajca. City jednoznačne dominovali, tam fantastický zápas odohral De Bruyne, samozrejme Holanda bolo tiež plné ihrisko, čiže tá defenzíva Kodane bola preťažená, v jednom momente si dokonca Vavro dal hlavou vlastné brvno, veľmi smolne tečoval loptu pri Fodenovom góle v závere stretnutia. Napriek tomu po zápase Guardiola vyzdvihol Denisov výkon ako veľmi spoľahlivý, veľmi kvalitný a povedal, že s Kodaňou to bol
extrémne ťažký zápas a že teda tá defenzívna línia Dánov, že bola veľmi silná, skutočne teda toho Denisa vychválil. Guardiola je slušný človek. On vie, čo sa patrí, ale tak bráň Holanda, bráň Manchester City. Manchester City, to je nebrániteľné, čiže tam sa môžeš iba predviesť a iba ukázať. Svojím spôsobom nemáš čo strátiť, aj keď je to takto akože v úvodzovkách povedané, ale myslím, že obstáli s odsťou. Kto čiastočne ubránil Manchester City, to bola Chelsea, ktorá s nimi remizovala v ligovom kole 1-1. To bolo prekvapko. A v podstate Liverpool aj Arsenal výrazným výsledkom alebo rozdielom vyhrali svoje zápasy, takže si tam trošku upevnili tie pozície na prvých dvoch miestach. My sme samozrejme sledovali predovšetkým Newcastle United s Bournemouthom, skončilo sa to 2-2. No a náš brankár opäť nemal šťastie, keď sa Martin Dubravka veľmi nešťastne pošmykol, Solanky to využil a dal v podstate veľmi lacný gól. Nemá ten Martin šťastie. No víz major, no, bohužiaľ, šmyknúť sa môžeš. No, však. Jasné. Keby to chcel riešiť jednoducho a odkopol to aj bodlom, hoci čo, tak nič sa nestane, lopta by proste bola v nejakom bezpečnom priestore. On to chce riešiť konštruktívne a to je proste to riziko, to so sebou prináša. Ja si nepamätám, že by sa mu to niekedy vyslovene až takto stálo, takéto pošmyknutie. A ešte niekedy sa pošmykne, že ešte stihneš na to reagovať. Ale tuto absolútne nemá proste smola. No. Tak stane sa, žiaľ. Na to je tam ale ten tým, aby viackrát podržal on spoluhráčov a následne, aby tí spoluhráči podržali toho brankára v tej situácii. No ale ten Newcastle momentálne sa trápi. Ledva vyrovnal na 2-2 a toto bol podľa mňa manšaft, ktorý proste si mali s ním poradiť. No tak Dubravka mohol dostať jeden nešťastný gól, hovorí, môže aj on vybuchnúť, ale tá ofenzíva to má proste ho zastúpiť. Tak ako Newcastle, takisto ani Neapol, ani zďaleka nenadväzujú na výkony z uplynulej sezóny, tak samozrejme Neapol budeme veľmi pozorne sledovať aj optikou Francesca Calzonu, no a Newcastle nás zaujíma výkon Martina Dubravku práve pred blížiacim sa Eurom. Myslím si, že sme veľmi... Rado ešte niečo povie. Ja som si 100% istý. Nie? No daj ešte nejakú perlu. A teraz som sa viac venoval rugby, tak to vynechám tieto veci dnes. No, dobre. Dobre, budúci týždeň určite znova kopec tém. Slovan bude hrať odvetu Európskej konferenčnej ligy. Samozrejme hrá sa ligové kolo a... Bude o čom. Uvidíme, čo bude. Uvidíme, ako sa vyvinie situácia v reprezentácii. Dnes ďakujem za názory. Ďakujem aj ja. Pekný týždeň všetkým prajem. Nech sa darí. Čaute.